Bol raz jeden veľmi, ale veľmi chudobný kováč. Remeslo sa mu zaseklo, časy prišli zlé, žena a drobné deti pýtali len jesť. Vyšiel celkom na mizinu, že už na celom bydle nemal iba 7 greciarov. A vyhľadované, vyziabnuté deti ešte len teraz počali mravčať, že by oni jedli. Oželel sa a poď. Kúpil si za tých ostatných 7 grajciarov povrázok, že sa voľa kde v hore na ňo besí. Tak tu skončím svoj biedny život. Už ma moje deti urence viacej neuvidia, ani moja žena viacej nepohľadká. Kde ma až krutá bieda dohnala? Nie to už pomoci. Nie jedinej cesty. Táto bocná haluz ma určite udrží. Zadrž, kováč. Kto to? Čo za hlas to počujem? To ty hovoríš, neznáma čierna pani? Ja, kováč. Nevešaj svoj život na haluz. Veď sa to nepatrí. Ťažko mi v tom žiali. Ťažko veru. A čo tvoja rodina? Ako ty k tomu prídu? Hádam, máš aj pravdu, ale... Ale pani, kde ste sa podeli? Zmizla. Ech, čo tam babské reči, tie mi veru biedu nezaženú. Zavesím ja svoj biedný údel predsa len na túto halus. Nevešaj sa! Nevešaj. Pomôžem ti v biede. Dám ti bohatstva, koľko chceš. Len či mi to sľúbiš... O čom dosiaľ doma nevieš? Čože to môže také byť, o čom by som v mojom pustom dome nevedel? To bude aký stedáka pletka. Ak súhlasíš, dám ti peňazí a zlata za plnú kapsu. Dobre teda, súhlasím. Tu máš, čo som ti sľúbila. A po to, čo si mi ty sľúbil... Prídem o 7 rokov. Pozri, žena moja, len sa prizri toľkej kráse, toľkého bohatstva, pozri. Mužiček môj jediný, toľké šťastie, ako sa líkocú. Hneď odbehnem do obchodu jediva nakúpiť. Deťom dám aj pečienky. Počkaj, žena moja, len opatrne, aby si deťom neublížila. Veď tie pečienko v ústach ešte nikdy nemali. Veď mu iba po kúsku budem dávať. Ech, konečne sa budeme mať dobre. Najeme sa do síta. To nám bude, hej. Ale otec, ako si vlastne k tomu bohatstvu prišiel? No, Pietka, nestojí ani za spomenutie. Sľúbil som len to, o čom dosiaľ doma neviem. Muž môj, to je ale strašné. Čo? Čo je strašné? No veď si mi urobil. Veď si ty vlastné dieťa zapredal skôr, ako sa narodilo. Ty? Ty? Áno. Nosím naše dieťatko pod srdcom. Bože môj. Kováčka onedlho porodila krásne, utešené dievčatko. So zlatými vlasmi na hlave a so zlatou hviezdou na čele. Preto ho inak ani nevolali, len Zlatovláska. Ako najlepšie mohli, tak si ju rodičia opatrovali a vychovávali. Iba vtedy im vždy voľačo srdce stislo, keď si na to pomysleli, že je aj ich, aj nie je ich. O 7 rokov na minútku, na tú hodinu, ako sa narodila pod kováčovými oblokmi, zahurtoval
čierny koč. Tak, kováč, slovo som dodržala. Prišla som po to, čo si mi slúbil. Zmiluj sa, čierna pani, zmiluj sa nad úbohým. Tu nie do čom hovoriť. Beriem si iba to, čo si bol slúbil. Zlatovláska, poď. Ach, ja úbohý, ja nešťastný. Tu budeš, Zlatovláska, v tomto krásnom zámku bývať. Týchto 99 izieb mi budeš opatrovať a riadiť. Máš sa kde prechádzať po nich, po všetkých a bývať, v ktorej sa ti zapáči. Ale že mi tamto do tej stej izby ani nenakukni, lebo zle pochodíš. O 7 rokov sa uvidíme zase. Do tých čias dobre sa maj. Ako to vyriekla, zmizla. Za celých 7 rokov nebolo po nej ani chýru, ani slichu. A za tých 7 rokov si pokojne žila Zlatovláska v zámku. Prechádzala sa po 99 izbách, vymetala, riadila a čistila ich, že všetko v nich sa ligotalo ako zlato. Ale do stej komnaty ani nenakukla. Trebárs ju to vždy pomrzievalo. A tu i tu jej spadne dalo. Keď 7 rokov prešlo, vrátila sa panička. No či si do tej ostatnej izby nenakukla? Nenakukla, čierna pani. Viem, že ti môžem dôverovať. Ale radím ti, premôž svoju zvedavosť. Do stej izby nesmieš pozrieť, lebo veľmi, veľmi zle pochodíš. Teraz sa zase 7 rokov neuvidíme. Do tých čias dobre sa maj. Prechodí sa Zlatovláska po 99 utešených svetliciach. Prechodí sa a riadi ich, aby boli čisté ako zrkadlá. Rok za rokom sa jej míňa ako vo sne. Raz už na konci tých 7 rokov, ako sa tak prechodí a myslí si, ako ju panička za krásne svetlice pochváli, počuje utešenú hudbu, ktorá vyhrávala v tej ostatnej izbe. Ó, aká utešená hudba. Toľké roky som tu sama v týchto chladných stenách. Ale čo keď zaznieva práve z tej nešťastnej, z tej komnaty? Aká je nežná. Ach, ako upokojuje. Je čistúnka ako kryštáľ. Nie, nie, nemôžem. Nesmiem. Čierna pani tak nakázala. Aj mi všetko dobré zaželala, iba túto komnatu mi zakázala. Ale je tá hudba naozaj krásna. Nie. Nie, naozaj nesmiem. Zle pochodím. Zlatovláska, Zlatovláska, nebuď zvedavá, lebo zle pochodíš. Joj, aká utešená hudba. Ach, ako krásne znie celým telom. Hádam, ale kúštik môžem nazrieť. Aspoň trošičku, keď tam tak pekne vyhrávajú. Čo to vidím? Zakliatí ľudia. A koľký že? 1, 2, 5, 8, 12. Zlatovláska, zachráň nás. Neprezraď, čo si v tejto izbe videla. A čo by čierna pani čo s tebou robila, zatajuj to. Lebo ak len slovko mukneš, na večné veky ty budeš nešťastná.
i my ostaneme zakliaty. A čo ste urobili, keď tu takto trpíte? Pani, čierna pani prichádza. Áno, áno, už bežím. Zlatovláska, Zlatovláska, čože si to urobila? Veď si ty do tej stej izby nazrela. Povedz teraz, čo si tam videla? Nič, čierna pani. Nič som tam nevidela. Zlatovláska? Naozaj, verte mi. Musíte mi veriť. Ak mi nepovieš, čo si videla v tej izbe, hodím ťa do studne a nemou zostaneš. Nevidela som. Nevidela. Čierna pani hodila Zlatovlásku do hlbokej studne a tak jej porobila, že sa nemohla zhovárať s nikým iným na svete, len s ňou. Keď sa Zlatovláska v tej studni trochu spametala, našla sa tam na piesočine. A div, popod zem ukázal sa jej akýsi priechod. Šla za ním, až vyšla pekne na utešenú lúku. Potom na lúke ostala, jahodami a korienkami sa živila. Aký utešený deň je dnes. Slniečko žiari, človeku je do spevu. Ha, a táto lúka je akoby namaľovaná. Tých kvetov. Je tu krajšie ako v mojej kráľovskej záhrade. Ale čo to vidím? Tuhľa krásna panna leží. Ach, kde sa tu vzala taká nevídaná krása? Také utešené stvorenie. No ale toto? Toľká krása. Hej, spanilá deva. Hej, počuješ? Vstaň. Slnko je vysoko a ty spíš. Počuješ ma, zlatovlasá kráska? No, vidíš? Už očká otváraš. Neboj sa, ja ti neublížim. Veľmi sa mi páčiš. Ako sa voláš? Pýtam sa, ako sa voláš. Nemôžeš hovoriť? Si nemá? Nemá. Tak ty si nemá. Ale počuť počuješ však? No aspoň to. Dobre ma počúvaj. Veľmi sa mi páčiš. Veľmi. Rozumieš? Chcem, aby si šla na môj zámok. Vzal si teda mladý král Zlatovlásku na svoj zámok. Dal ju pekne poobliekať a kde si čosi, ako si bol umienil, aj sa zosobášil s ňou. Zlatovláska ešte ani potom nemohla hovoriť, ale mladý král ju aj tak mal rád a žil s ňou šťastne a pokojne. Asi o rok blížila sa k pôrodu. A tu ona akoby nič dobrého netušila, len zarmucúvala a zarmucúvala sa deň po deň. Porodila utešeného chlapca so zlatými vlasmi na hlave a so zlatou hviezdou na čele. K tomu bol radšej ako kráľ. Robí môj syn. No, ale, ale. Aký je z teba prikrú, no. Veď z toho bude nakoniec spevák. Pšt. No,
No vidíš, tak pekne si pospinkaj. A ty sa ako máš, zlatá láska moja? Si šťastná, pravda? Nebudem vás oboch ďalej rušiť. Vidím, že vám už sníčky na viečka prichádzajú. Tak teda, dobrú noc. Zlatovláska, zlatovláska. Tak ste teda prišli, čierna pani. Prišla som, aby som zvedela, koho si v tej ostatnej izbe videla. Veď som vám už vravela. Ak sa to nedozviem, zahrdúsim tvojho zlatovlasého chlapca. A ešte aj sama pri tom zle pochodíš. Čierna pani sa nedozvedela od zlatovlásky ani slovo. Zaškrtila utešeného chlapca. Zlatovláske ústa krvou pomazala a zmizla. Ani sa vypovedať nedá, ako sa poľakali všetci, keď ráno chlapca mŕtvého našli a zlatovlásku s ústami krvou pomazanými. Nuž začali povrávať, že si chlapca nebodaj sama zadrhla. A ona nevinná nemohla preriecť na svoju obranu ani slovo. Ale kráľ prehľadel a prepočúval všetko. A žil s ňou ako predtým pokojne, lebo ju mal rád. Po roku zlatovláska porodila dievčatko so zlatými vlasmi na hlave a so zlatou hviezdou na čele. Aká je len utešená naša dcéra. Veľmi ju budem ľúbiť, lebo sa ponáša na teba. A strážiť ju budem ako oko v hlave. To veľké nešťastie sa nesmie nikdy zopakovať. Postavím k dverám silnú stráž, aby sa ani tebe, ani dieťaťu nič nestalo. Teraz vás už nebudem rušiť a idem si tiež oddychnúť. Tak sa mi tu majte dobre. Dobrú nôcku vám. Zlatovláska. Zlatovláska. Tak ste tu znova, čierna pani? Či sa už raz dozviem, čo si v tej ostatnej izbe videla? Vidíš, zahynúť musíš tak, či onak. Keď ti teraz dieťa zadrhnem, kráľ ťa dá upáliť. Vypočujte kráľov rozsudok. Po preskúmaní všetkých okolností a vypočutí všetkých svedkov uznáva sa zlatovláska vinnou zo zahrdúsenia svojich dvoch detí. Odsudzuje sa preto na smrť upálením. Rozsudok bude vykonaný ihneď. Vravela som ti, zlatovláska. Splnilo sa moje slovo. Skazu privolávaš na seba. Zahynieš tak, či onak. Povedz mi, čo si videla v tej ostatnej izbe na mojom zámku. Veď som vám vravela. Už plameň blčí. Dým sa vznáša. Povedz, čo si videla. Plamene blčia čoraz viac. Povedz. Už ťa plamene oblizujú, dym ťa celú zahaľuje. Zlatovláska. Už ti plamene po plecia siahajú. Zadržte!
Zlatovláska je nevinná. Tvoje i moje šťastie, že si sa neprezradila. Tým si mňa, aj tých 12 vyslobodila, čo si ich videla v tej ostatnej izbe. Keby si bola vyjavila, bola by si na večné veky zatratila aj seba, aj nás. Čierna pani, veď ty už nie si čierna. Áno, odkliala si ma. Za to ti vraciam tvoje zlaté deti. I reč. Zlatovláska, čo to počúvam? A ja som sa ti toľko naobližoval. Moje zlaté deti, žena moja jediná. Ale kde je tá záhadná pani? Tam, hľa, na koči mi z nej vdiali. A nám priniesla šťastie.